Po zaregistrovaní sa dostanete na takéhoto sprievodcu vytvorenia web stránky, kde napíšete názov web stránky a vyberiete hlavný jazyk. Teraz môžeme ísť napríklad do sekcie Grafická šablóna, kde vyberieme šablónu, ktorá sa nám najviac pozdáva. Tu je dôležité poznamenať, že na Veľkomio práve pracujeme na desiatkách až stovkách nových, profesionálne vyzerajúcich grafických šablónach. Následne môžeme zmeniť typ písma a poďme do záložky Obsah, kde postupne pridáme obsah web stránky. Vyberieme sekciu Záhlavie web stránky, kde nahráme logo. To je najlepšie ako obrázok v pomere strán 1:1. Doplníme popis našej web stránky, ktorý je dôležitý. Bude sa totiž zobrazovať napríklad pri výsledku vyhľadávania na internete. Následne poďme do sekcie Hlavné tlačidlo, kde ako vidíme ešte nemôžeme prepnúť toto tlačidlo na navigovať, čo pri fyzickej prevádzke dáva najväčší zmysel. Musíme najskôr v sekcii Kontakt pridať adresu. Môžeme vyplniť aj telefónne číslo, ak ho chceme mať verejné, a pridáme presnú adresu. Túto adresu môžeme ešte upresniť špendlíkom na mape. Nezabudnime aktivovať celú sekciu a znova uložiť. Následne sa môžeme vrátiť do sekcie Hlavné tlačidlo, kde sa nám už teraz sprístupnila možnosti zavolať alebo navigovať. Prepneme teda na navigovať a môžeme aj upraviť text na tlačidle. Konkrétne tu napíšeme navigovať k nám a uložíme. Ďalej sekcia video, kde sa jednoducho vloží odkaz na YouTube video a nezabudnime aktivovať sekciu a uložiť. Ďalšou zo sekcií je galéria, ktorú si rovno už takto aktivujem. Nech na to potom nezabudnem a kliknem na tlačidlo Vytvoriť nový album. Album pomenujem a môžem pridať popis. Pridám niekoľko obrázkov, ktoré si môžem potom zoraďovať chytením a posunutím na miesto podľa poradia, ako mi vyhovuje. Potvrdím. Obrázky sa nahrajú a album uložím. Môžeme ešte týmto tlačidlom zvoliť, či sa majú obrázky zobrazovať skôr na výšku alebo na šírku. Galériu uložím a je verejná. Ďalšou zo sekcií je najuniverzálnejšia sekcia, preto je aj nazvaná univerzálne menu. Cez túto sekciu sa dá štrukturovanou prehľadnou formou pridávať rôzny obsah. Kliknem na vytvoriť položku a pridám položku s názvom O nás. Do popisu položky pridám text, ktorý môže mať až 1000 znakov. Ak potrebujem dlhší text, môžem takto pridávať viacero položiek alebo pridávať text aj do popisu kategórií. Teraz vytvorím novú kategóriu, zakliknem toto tlačidlo, čím ponechám kategóriu automaticky otvorenú. Do tejto kategórie pridám položku a pridám popis. Môžem pridať aj štítok s nejakou informáciou. Pridám obrázok a uložím. Takisto pridám druhú položku a celú sekciu uložím. Ďalšou zo sekcií sú otváracie hodiny, ktoré asi chápete, ako fungujú. Nastavím prvý deň a čas od 7 do 17:00 a kliknem na toto tlačidlo, čím skopírujem otváraciu dobu na všetky pracovné dni. Zostáva nám nastaviť už len sobotu, ktorú otvoríme od 8:00 a budeme mať až do 22:00 a v nedeľu zatvorené. A nezabudnime zmeniť aj piatok, pretože piatky majú kaviárne silné a budeme mať teda otvorené až do 22:00. A samozrejme zabudli sme kliknúť na tlačidlo Aktivovať sekciu. Ďalšou zo sekcií sú odkazy, kde môžete pridať odkazy na sociálne siete, rezervačné formuláre či iné web stránky alebo akýkoľvek obsah na internete. Ja pridám odkazy na náš Instagram a Facebook. Sekciu uložím a aktivujem. Spravíme si aj jednoduchý internetový obchod, pretože naša kaviareň bude rozvážať aj jedlá. Takže v sekcii e-shop produkty vytvorím novú kategóriu, nechám ju automaticky otvorenú a pridám prvý produkt. Následne krátky popis a môžeme tiež pridať dlhší popis, nastavíme cenu a pridáme obrázok. Celú položku uložíme, čím sa dostala do sekcie e-shop. Takýmto spôsobom pridáme ďalšie produkty aj do ďalších kategórií. V hlavných kategóriách môžete vytvárať aj podkategórie a takto štrukturovať svoju ponuku internetového obchodu. Teraz nám ešte v e-shope zostáva nastavenie spôsobu doprav a platieb. Na tejto konkrétnej prevádzke budeme poskytovať osobný odber. Adresa sa na vyzdvihnutie sa automaticky nastaví na tú, ktorú sme zadali v sekcii Kontakt. Ďalšou z možností dopravy je rozvoz, ktorý je zaujímavý najmä pre reštaurácie, kaviárne alebo iných predajcov, ktorí chcú svoj tovar rozvážať. V tomto type dopravy si môžete nastaviť svoje vlastné zóny, kam rozvoz robíte podľa mestských častí alebo obcí. Prípadne si môžete nakresliť na mapu aj svoju vlastnú zónu. Týmto zónam môžete potom nastaviť cenu za doručenie do týchto zón. Takisto môžete nastaviť časy rozvozu v týždni. Mimo týchto časov sa nebude dať vytvoriť objednávka. A tiež môžete pridať výnimky z tohto týždenného rozpisu. Napríklad na sviatky alebo dni, kedy máte úplne zatvorené. Napríklad z dôvodu dovolenky. Ďalej je tu typ dopravy Slovenská pošta. V tomto type dopravy pridáte krajiny, do ktorých chcete povoliť zasielanie a nastavíte cenu za dopravu. Kurierská služba je univerzálny nástroj pre akúkoľvek kurierskú službu, s ktorou spolupracujete. Môžete rovnako tak pridávať krajiny a ceny za doručenie. Pri pakete, respektíve zásilkovni, sú prednastavené 4 krajiny, ktoré sú automaticky dostupné pre zasielanie z aplikácie Paketa aj s cenami, ktoré sú aktuálne v tejto aplikácii. Samozrejme môžete pridávať či uberať ďalšie krajiny. Pri objednávaní v košíku, keď si zákazník vyberie možnosť dopravy Paketa, si bude môcť vybrať aj konkrétny box, kde si balík chce vyzdvihnúť, prípadne odberné miesto Pakety.
Čo sa týka platobných metód, je tu možnosť platby kartou, ktorá je veľmi jednoduchá na nastavenie. Po spustení tohto sprievodcu trvá nastavenie platobnej brane asi 2 minúty. A po tomto sprievodcovi môžete okamžite začať prijímať platbu kartou. Ďalej je tu bankový prevod, pri ktorom si zadáte číslo účtu a zákazníkovi sa po objednaní vygeneruje okrem platobných inštrukcií aj QR kód, ktorý môže naskenovať a platbu odoslať takýmto jednoduchým spôsobom. Môžete nastaviť aj platbu pri doručení, čiže dobierku a cenu za dobierku. Ďalej platbu pri prevzati na prevádzke, ak si zákazníci budú pre tovar chodiť k vám. Systém podporuje zjednodušenou formou aj platbu cez kryptomeny. Teraz môžeme prejsť do záložky e-shop a produkty. Keďže máme nastavené spôsoby dopravy a platby, môžeme aktivovať celú sekciu e-shop, čím sa spustí internetový obchod. Tým máme našu stránku vytvorenú, môžeme si ju pozrieť. Môžeme si tiež vytvoriť aj skúšobnú objednávku. Vyberieme dopravu, konkrétne tu je len osobný odber. Zadáme naše údaje. V prípade osobného odberu stačí e-mail, telefónne číslo, krstné meno a priezvisko. Vyberieme platbu, v tomto prípade je možná platba pri vyzdvihnutí a potvrdíme objednávku. Objednávka je vytvorená a takto vidíme detaily objednávky. Zákazník vidí aj adresu, kde si môže tovar vyzdvihnúť a môže sa tam aj navigovať. Je dobre spomenúť, že Velkomio podporuje aj digitálne produkty alebo služby, pri ktorých od zákazníka systém nežiada typ dopravy. Už iba nám ako majiteľom tejto kaviarne zostáva ísť do prehľadu objednávok, kde vidíme túto objednávku. Po jej pripravení môžeme stav tejto objednávky prepnúť na pripravená na vyzdvihnutie. Teraz dostane zákazník notifikáciu, že si môže pre svoju objednávku prísť. Keď zákazník príde pre objednávku, môžeme stav tejto objednávky prepnúť na odovzdaná. Teraz už máme objednávku vybavenú a je zase vo filtri vybavených. Toto je ešte detail objednávky, kde vidíme všetky údaje o objednávateľovi a obsah jeho objednávky, samozrejme aj spôsob dopravy a platby. Tuto ešte môžete pridať internú poznámku pre seba alebo personál. Systém tiež podporuje skladové hospodárstvo, to znamená automatické odpočítavanie položiek zo skladu. V prípade storna objednávky sa objednané kusy znova vrátia na sklad v tom poradí, akom boli objednané. A toto je v skratke systém Velkomio. A teraz hurá na vytvorenie vašej vlastnej web stránky. Držíme palce.